sledovaní druhej časti minisérie o Easy Projecte. V prvej časti sme si predstavili samotný produkt, možnosti nasadenia, ponuky balíkov a licencií, ale taktiež aj možnosti implementácie. Ako som sľúbil, v tejto ďalšej časti si pozrieme náš portál, kde mám pre vás pripravený projekt rodinného domu. Po prihlásení sa nám zobrazí v strede obrazovky hlavné okno, domovská stránka, menu v ľavej časti obrazovky, fulltextové vyhľadávanie v hornej modrej lište a na pravej strane po rozkliknutí bodiek sa nám zobrazia moduly, ktoré ste si v rámci balíkov zakúpili. Ďalej v pravom hornom rohu je symbol plus, ktorým vytvárate nové projekty, úlohy a ďalšie záznamy. Ako som už spomenul v prvej časti, Easy Project sa dá prispôsobiť konkrétnym potrebám spoločnosti a práve preto celé ľavé menu a všetky obrazovky mám prispôsobené pre seba. Jednotlivé stránky sa dajú prispôsobiť z pohľadu umiestnenia modulov, kde na stránke môže byť jeden modul, dva vedľa seba, prípadne 5, pokiaľ tieto prehľady alebo grafy poskytnú dostatočnú výpovednú hodnotu a prehľadnosť. Jednotlivé stránky môžu taktiež obsahovať aj záložky, taby, čo sú taktiež plnohodnotné stránky, na ktorých si tiež môžete vyskladať moduly podľa potreby. Dnes si ukážeme záložku projektov a úloh a pozrieme sa konečne aj na náš projekt. Aby som nezabudol, tieto obrazovky, samotný projekt a nastavenia som si pripravil ako príklad pre vás a celé to môže vyzerať úplne inak a preto prosím neberte toto ako jedinú možnosť nastavenia, ale skôr ako alternatívu alebo inšpiráciu. Dobre? Záložka projekty obsahuje v hornej časti farebnú infografiku vyskladanú z modulov, na ktorých vidíte počet otvorených projektov, ukončených a taktiež aj otvorené projekty, ktoré sú po termíne dokončenia. Pod nimi sú v zozname konkrétne otvorené projekty, kde je vidieť názov projektu, fázu alebo stav projektu, kto projektu šéfuje, dátumy od do, prípadne iné informácie, ktoré potrebujete v rámci prehľadu o projekte mať po ruke. Prehľad otvorených projektov môže samozrejme vyzerať aj inak. Napríklad, ak potrebujete mať prehľad o projektoch z pohľadu fázy, v ktorej sa nachádzajú, dá sa to pripraviť aj takto. V hornej časti je prehľad jednotlivých fáz a počet projektov, a v dolnom zozname je prehľad otvorených úloh po termíne. Tieto prehľady som si pripravil hlavne preto, aby či už projektiaci alebo manažment mal v pravidelných poradách alebo stretnutiach tieto informácie vždy k dispozícii a mohol riešiť konkrétne dôvody omeškania priamo s tímom alebo s odpovednými ľuďmi. Veď ako všetci vieme, na konci dňa ide vždy o peniaze. Ďalšia záložka je úlohy, kde v hornej časti mám opäť ľahkú infografiku, ktorá mi hovorí o počte úloh, ktoré sledujem, otvorených, ukončených úlohách, samozrejme úlohy po termíne, ale taktiež aj úlohy, ktoré nie sú nikomu priradené, čo znamená, keď úloha nie je nikomu priradená, nikto ju neurobi. Úlohy, ktoré sledujem, sú úlohy, kde nie som jej vykonávateľ, ale chcem alebo musím vedieť, keď sa niečo na danej úlohe zmení. Napríklad, keď stavbár čaká na dodávku materiálu. Keď sa materiál naskladní, skladník zatvorí úlohu a stavbár, ktorý úlohu skladníka sleduje, sa dozvie o naskladnení a vie, že môže začať stavať. V zozname mám prehľad otvorených úloh, ktoré sú zbalené do projektov. Keď kliknem na symbol plus, otvorí sa mi zoznam úloh na danom projekte. Mám to pripravené takto, pretože keby som nemal úlohy zbalené do projektov, ten zoznam úloh by bol nekonečný. A takto si viem otvoriť konkrétny projekt a vidím. Dobre, ako som sľúbil, poďme si pozrieť náš projekt. Po otvorení projektu sa nám zobrazí prvá záložka prehľad, ktorá obsahuje základné informácie o projekte. V hornej časti je to popis projektu, kde vieme pridať okrem textu aj obrázok, či už sa jedná o rodinný dom, prístroj, zariadenie a tak ďalej. V dolnej časti mám informácie o projekte, ako sú termíny, zodpovedné osoby, prípadne ďalšie informácie, fáza, miesto, materiál, technológia a tak ďalej, ktoré potrebujem evidovať pri projekte. V pravej časti mám zoznam osôb a ich rolu v rámci tohoto projektu. Ďalšia záložka je Gantt, ktorá vizuálne zobrazuje úlohy a ich termíny v rámci projektu. Taktiež mám na projekte aj milníky, čo sú v podstate body v čase a definujú nám, dokedy sa majú dokončiť úlohy, ktoré boli do milníkov pridané. Ako je vidieť, zatvorené úlohy sú šedé, úlohy po termíne červené, v princípe platí červená zle, zelená dobre. Gantt je praktický nástroj najmä pri plánovaní projektu, pretože vizuálne vidíte, ako sú úlohy rozložené v čase
a viete si ich jednoducho nastaviť, prispôsobiť, prípadne si pridať väzby na ďalšie úlohy. Ďalšia vec, ktorá je na Gante praktická, je to, že vás kontroluje pri plánovaní. A to tak, keď si projekťák plánuje úlohy v čase, tieto úlohy si vie pekne takto natiahnuť, prispôsobiť dĺžku a dátumy, ale pri niektorých úlohách, ktoré nie sú v milníku, si tie úlohy vie natiahnuť ďalej a ono sa zdá, ako keby posúval aj veľkosť samotného projektu. Gantt ho nechá urobiť túto zmenu, ale pri uložení zmien mu automaticky povie, že dátum dokončenia nemôže byť zmenený, pretože je fixne daný. Či je daný zmluvne alebo nejak dohodou, proste je daný a úloha jednoducho nemôže posunúť termíny projektu samotného. Ďalšia kontrola je na úrovni milníkov, kde úlohy, ktoré mám v milníku priradené, viem s nimi hýbať len v rámci milníku. Neviem z toho úlohy ďalej, pretože ma ten Gantt nepustí. Čiže toto je vlastne ďalšia taká kontrola, kde Gantt pomáha projektovému manažerovi kontrolovať si tie termíny a správne naplánovať celý projekt. Záložka plán nám zobrazuje milníky a úlohy, ktoré máme v jednotlivých milníkoch priradené. Milníky sú užitočné hlavne na projektoch, na ktorých je potrebné dodržať určitý termín, ktorý je buď daný zmluvou, alebo nadväzuje na iný termín, dodávky, výroby, záruky a tak ďalej. Ďalšia záložka, ktorú si dnes ukážeme, je VBS, kde je vidieť veľmi pekne a prehľadne veľkosť a rozsah produktu. Tu sa viete pohrať s vizuálnym pavúkom, ale taktiež v tomto moduli sa dajú veľmi jednoducho vytvárať úlohy a podúlohy. Následne si dáme zmeny uložiť a úlohy sa reálne vytvoria na projekte. No a posledná záložka, ktorú si dnes ukážeme na projekte, sú úlohy. Je to prehľad úloh, ktoré na tomto projekte máme, kto je ich autorom, komu sú priradené, v akom sú stave, prípadne koľko je na ne alokované, respektíve vykázaného času. Ukončené úlohy sú označené zelenou a taktiež úlohy po termíne sú vyznačené červenou, aby aj vizuálne bolo jednoduché sa orientovať v zozname. Dnes sme si ukázali pre inšpiráciu záložky projektov a úloh a nazreli sme do kuchyne konkrétneho projektu, jeho plánovania z pohľadu termínov v Gante, milníky, úlohy a VBS. V ďalšom videu sa pozrieme na plánovanie projektu z pohľadu ľudských zdrojov, pretože termíny sú jedna vec, ale pokiaľ máte preťažených pracovníkov, ktorí fyzicky úlohy nemajú čas plniť, tiež je to problém. Taktiež sa pozrieme aj na alokáciu času, čo úzko súvisí s plánovaním ľudských zdrojov a konečne si pozrieme aj nejaké grafy a výkazy, ktoré budú zaujímať najmä manažment. To je na dnes všetko, ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.